Aloha přátelé, nepřátelé, odběratele, neodběratele a všichni, kdo sledujete tohle video. Dneska se společně podíváme, ochutnávám jedla v romské osadě na Slovensku. Dámy a pánové, jsem velice zvědavý, co se tam dozvíme, jaký jsou tam podmínkách, jako tuším, že to bude úplná jako šílenost. Pokud vás bude zajímat takhle vážný content, trošku vážnější, tak dejte like, odběr, vidím podporu, 10 lajků a já pak vydám další část tohoto videa. Každopádně se pohodlně usaďte, dejte si něco dobrého k pití, k jídlu a jdeme na to. Vyzerá to výborne, tak poďme to ochutnať. Podmienky sú lepšie v týchto budovách alebo v tých chatrčiach? Chatrči je lepšie ako to, hej? Samozrejme. A väčšinou v jednej izbe žije aj 10 ľudí zvykne byť? Tak hej. Aj 10 ľudí, Aj hej? 10 ľudí. No, všimne, chceme sa pýtať. Pridáme rád. Ideš? Idem. No, poď. To dá priložiť čip, Hej. potom ťukne a už ide 10 litrov. Kamoži, to je extrém, jako co, jak tam žijou ty lidi, to je prostě úplně jako peklo. To je úplně jiný To je svět. s tým funguje, no. A vemte si, že to je prostě na Slovensku. To je jako kousek a přitom takový zjarstav. Už to trošku prestalo. Ja ťa poznám. Hej? Na YouTube, nie? No, kamoši, ja vás vítam pri ďalšom videu. Aktuálne začíname slovenskú sériu a už aj to mám namierené na prvé miesto. Ideme do rómskej komunity Budulov a počul som, že tam žije strašne veľa detí, tak som im nakúpili nejaké hračky a uvidíme, či im ich budem môcť vôbec odovzdať, alebo či to necháme tam niekde v komunitnom centre. Keďže ja nemám auto a aktuálne sa nachádzam v Rožňave, tak si požičiam toto zelené auto od mojej mamy, kde už som napakoval všetky tieto Borec to poladil. hračky. Dúfam, že niekomu spravia radosť a musím povedať, že moja mama má naozaj dobrý vkus. A to je štýlkový auto, Minimálně. jako. To je úplně jako, že je Čo raketa. sa týka farby. Kamo s tím zaparkuješ kdekoliv, to je úplně, to je žihadlo tady to auto. To je jako 10 z 10. Takže ja už som na ceste do Budulova Ve stylu i ta barva, jako to je úplně moje auto, non-stop fresh auto. V a barvách. mal by ma tam čakať pán David Rybár, ktorý je komunitný pracovník v tejto rómskej komunite. Dlho som sa vám síce neozval, pretože mal som veľa aj povinností, aj veľa vecí som musel riešiť, takže bohužiaľ preto toto video sa vydáva asi až po dvojtýždňovej pauze, za čo sa vám veľmi ospravedlňujem, ale verím, že mi to odpustíte, pretože Pohodě, bratře, já ti odpouštím, já jako ti odpouštím. od teraz už nabiehame znova na týždenný pravidelný režim. Pred nami už je kopec Soroška. Cez tento kopec sa stáva tunel už asi 50 rokov. Teda minimálne sa plánuje a ešte stále nie je. Klasika, to jsou vždycky. Tady uděláme objezd. Brácho, 15 let normálně, 15 let a objezd nikde. Jo, to jsou klasický tady ty hlášky. Tady uděláme toto. Dodnes tam čekají. Hotový. Ja už som prešiel Moldavu a tu už pred nami sa rozprestiera Budulovská. Tak držme si palce, ľudkovia. To je šílený prostě, že tak ty lidi žijou. To je prostě nechutné, jako extrémně nechutné, jako hruza. A vím, že to na Slovensku takhle je, jako v některých těch, jako, já nevím, jak se to tomu říká, prostě sídlištích, jako někdy tam zapadli na východě nebo tak, že tam je to tak, jako takovýhle extrém, jako to jsem jako slyšel, no. Ale to, když to vidíš prostě z vrchu, jo, ty záběry, to je prostě jako šílený. Přitom jsou to bratia.
Ale jako musím ocenit, že ty střechy jako s těma gumama, pneumatikama, že to má jako vymyšlený, aby jim tam nepršelo. Jo, že to jako, víš co, že to jako má nějaké, je tam nějaká ta architektura. Jo, tak bych to nazval. Jo, je tam vidět nějaká jako precizní práce architekta, jo, který to vidí a řekl si, jako má to svůj styl, skoro takhle z vrchu. A myslím, že sme to Toto je pochopili. vchod do Tak, výborne. komunitného centra, kde už som teraz bol a dal som si kávičku s Davidom, ktorý je tu komunitný pracovník. A ideme sa teraz pozrieť teda, že ako to vlastne vyzerá. Takto keď vôjdem vnúka, tak tu je hneď vstupná miestnosť. Toto je Dávid Rybár, ktorý má na starosti všetko tu. Ahoj, čau. A takže tu sa riešia tie najdôležitejšie veci. A tam vzadu sme boli už v kuchynke si dať kávičku, tak vám ukážem, že ako majú krásnu miestnosť, kde sa robí káva. Dokonca moderný kávovar, mikrovlnka, čiže vedia si to kľudne navariť, plne vybavené všetko, čo potrebujú. Čiže úplne paradička. A dokonca tu majú aj pračku, jednu, druhú. Môžu sa tu ľudia aj sprchovať. Dokonca. Hej. Čiže majú tu nejaké pracovné nástroje, záchody, aj sprchy. Úplne paráda, krásny priestor, čiže majú prístup naozaj ku všetkému, keď to potrebujú. Je tu elektrika, tečúca voda bez problémov. A my teraz pôjdeme vonku, sa trošku poprechádzať s Davidom. David mi Je to jako brutální, že jako jak každý člověk třeba bydlí a pro někoho je úplně jako komfort jiná úroveň, jo. A tady prostě takovýhle jako basicové věci jsou pro ně jako úplně neuvěřitelný, jo. Pro ty lidi, co tam žijou. To je prostě jako masakr, no. Masakr, jak jsou ty rozdíly. Ale tak jako já vím, že i v jiných zemích je to ještě horší, ale teďka aktuálně řešíme tohle, takže jako je to prostě šílené. rozpráva, že ako to tu vlastne celé funguje, že ako tu tí ľudia žijú. Pozrieme sa do nejakých rodín, porozprávame sa s nimi, ochutnáme nejaké jedlo a veľmi sa na to teším. A tu sa už deti vonku hrajú, tam majú také ihrisko, majú tam aj nejakú loptu, takže úplne paráda, pozri aká veľká telka, čiže krásny spoločenský priestor. Tam sú nejaké lopty, takéto. A to? A všetko, čo sa tam je pre deti. Aj to hula hop a ešte tam dole tie dve krabice vieš zobrať. Hej? Dobre. To je frajer, že takhle nakoupil pro ty děcka. Si tam budou hrát. To je super. Tak. Poďme to také tak poukladať a neviem, že čo s tým ako, ale Prídu deti niektoré na aktivity, vieš čo mám tu, a im budem dávať. lebo sú tam aj bábiky, sú tam autička, sú tam takéto hry, máš tam loptové hry, badminton, lietadielko také veľké sa dá poskladať, akože bublifúky sú dole. Máme tu také aktivity, všelijaké poobedné. To sú staršie veci, ale podobné aktivity majú každý deň. Tak to je paráda, no to je presne to, čo som Základné myslel. chemické návyky potom. Tu je zápis do škôlky. Tu sme mali brigádu v škôlke prvý deň. Všetko môže, čo Paráda. môže byť, robíme to tu. Tak to je super. Tu je môj Dobrý deň. kamarát, Rišo, Denis. Zdravíčko. Vy tu žijete? Hej, A ako sa vám tu žije? tak vidíte, že ako. Tu sme vyrásli všetko, ale už sa tu nedá žiť, lebo to už stále horšie a horšie. Veľa ľudí je tu už v tejto osade Aha. na jednej kope a už je táto oblasť pre nich malá. Malá. Na bývanie, myslím. Aha. 1300 ľudí býva tu. V tejto 1300 ľudí? Áno, 1300. Nože, tak to je nesmyslné, tam je pár baráků, kámo. Jak tam může být 1300 lidí? WTF? 1300 lidí, víš, tam je... Co? Cože? 60 sečer. Aha. By si videl, tu pália niečo, tam pália niečo. Aha. Aj si ho opekajú? Druhý alebo tretí deň už si opekajú kukurice. Večer tu je najväčší život, hovoríš, hej? Áno, večer, do rána. Je tu tma, lebo nesvietia tie lampy. Aha, čiže možno aj preto sa robia tie... Bolecek tam šel s cigárem, ne? Typkový 14 a už to tam pálí. Ahoj, čau. Ako sa máš?
No väčšinou sú večer vonku ľudí. Alebo keď bitka je taká, tak tedy vidno, že na hromadu, že koľko ľudí tu bývajú. Hej, oni sa to je bijú To je väčšinou? na kopy stovky a stovky ľudí Nie. a pozerajú sa. Majú tu ľudia aj auta, aj... Majú niektorí ľudia, aj mladí ľudia to majú autá, ktorí chodia do roboty, chcú lepšie žiť, alebo majú na to, aj pracujú tu veľa ľudí. Aha. A čomu sa ľudia venujú tuto, keď akože chodia do práce, tak do akej chodia? Čo je ich najčastejšia Je práca? blízko v Šatci máme tu železárstvo, Westhill. A tam chodia väčšinou ľudia. Tu je styl. A mladí chodia hore-dole okolo dedín, čo tu máme na Fušky. Aha. No a Majú idú o každý 7 týždeň ráno svoj. do roboty a prídu o 3. 4. domov. Vieš možno aj zhruba, že koľko percent ľudí chodí do práce? Že, alebo koľko rodín? Že povedzme, tak, alebo tak V každej 100, domácnosti hej? možno, že jeden určite chodí. Jeden, hej? Hej, jeden, hej. Buď na trvalý pracovný Zdravíčko. pomer, alebo len na takú fušku. Aha. Zajímavý, že stejně jako se nepřestěhují do lepšího, i když máš jako jeden plat, tak si myslím, že by si jako dokázal žít prostě nějak slušně. Daj pozor, bomby. A ako to je napríklad s vodou alebo s elektrikou? Je tu všade dostupná? Elektrika tu není všade, v tých dvoch bytovkách, ukážem ti potom. Aha. Není tam elektrika zavedená, ani voda tam není. Aha. A mesto im poskytlo, alebo cez taký projekt, dal vyrobiť stroje na vodu, na čipy. Na čipy. Na čipy, hej, a idú do mesta, na mestský úrad a tam si oni dobíjajú ten čip na mesiac. Ako keby sme dali kreditná kartu, tak takisto nám ide aj voda na kartu. Aha. Dajú k stroju ten čip Aha. a na jeden čipovanie im pustí 10 litrov vody. Aha. A koľko stojí taký nabitie jedno? Tak podľa 6 toho, eur, podľa toho, 10 eur, to koľko chce. jeden dotknutie k čipu stojí asi 6 alebo 7 Na centov. kubík je euro 80. 6 alebo 7 centov? Hej, hej, A- na 10 litrov. Na 10 litrov. Keď je veľká rodina, tak použije vodu, čo ja viem, Na pranie, na kúpanie, na Všetko varenie, možné. na všetkého. A to je tam? pri centrume. Taký stroj to a si- druhý je na stene. Dobre, tak poďme si pozrieť. A je to dookola Tu potom. už je koniec, či dá sa ešte ďalej? Přijde jako šílený, ne? Není to drahý, já vůbec nevím, jak se pohybuje cena vody, ale mně to přijde nějaký jako úplně, vole, prostě zvěrstvo, že jim tam dali nějakou vodu na čipování. To je jako, nevím, to mi přijde prostě šílený. Môžeme ísť trošku. Dobrý deň. Sziasztok. Toto, aby som kukurici? To je strašný prostě, ty strašné, jak se tam bydlí. Já si nedokážu představit, že by to bylo v Česku tady toto. Kukuricu? Hej. Máš spravenú? Zatiaľ ešte nie. Ochutnám jednu. Ochutnám jednu. Jo. Do Londu. Čo, chceme? Chceš niečo jesť? Ochutnám niečo. Ochutná. Kam Jasné. to poštinal, hej. To je fazula a sú to cestovina, vieš. Takto si už tu robíte kukuricu Hej. A budú si to opekať na na ohni. oheni vonku, hej. Alebo dajú si na tamto. A to z toho bude pražená kukurica? Áno, pražená, hej. Ujo. Prinieslo ti, vidíš? Wow, ďakujem pekne. Takže máme tu fazulku a cestoviny nejaké. Tak poďme to teda ochutnať. Dobrú chuť. Ďakujem pekne. To je borec, že to je. Čerstvé, horúce, ale veľmi dobré. Také slovenské. Výživné jedlo. No jasně, tam to jako není tak drahý a z toho se jako nasítí člověk fazole a těstoviny, kámo, to je bomba. Fazula ako strukovina to obsahuje veľa bielkovín, aj veľa vlákniny, to je veľmi zdravé aj pre deti. A polievka zase zasíti, takže to je super. A fazulu, akože tu sa pestuje niekde na okolí, alebo Nie, kupuje sa v to sa obchode. kúpuje? To všetko je z obchodu. Áno, z obchodu. Dane Hej. kukurica. Tak tu sa teraz pestuje len kukurica. Na poli. Dobre to je. Dám si ešte trošku a... Môžem to dať nejakému dieťaťu dojesť? Tak daj, hej, tomuto. A k savintíre. Ďakujem pekne. Je to výborné, len horúce, ideme sa ešte prejsť ďalej. Ďakujem pekne. Tak ja vám dám ešte... Ale rozdielte si to, hej? Jemu to daj, on je tu z tej rodiny. Rozdiel si to. To je z hrachu chips. Je to veľmi dobré. A verím, že vám to bude chutiť, tak to si rozdielte medzi sebou, dobre? Srno do cheese.
Chceš ochutnať? Otvor, ochutnaj. Kondrovo čajcha. A povedz, že ako ti to chutí. Zdravé jako dítě, tady ty hrachový čipsy dá, kámo, uvidíme, riskuje, dámy a pánové. Šípe to? Nie. Boršov, ja dal to boršov. Tak. A kouši chęci laočov. To na tomu správnému, ten je hodnej. Dobre to je? Dobre, tak Spokojený. si pochutnajte. To je super. Ďakujem pekne za polievku. To je frajer, tady ten, co to natáčí, to je Dobrá. frajer. Čiže tu sme už na Tak dámy a pánové, tím tohle bombou končíme, takže pokud vás tohle bavilo a budete chtít podobný třeba dotočit, abych jako natočil reakci na druhou část, dejte vědět, dejte like, odběr, dámy a pánové, když to uvidím, budeme pokračovat. Mějte se hezky, ať se vám daří, ať jste šťastní a zdraví. Aloha, přátelé.